Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti vás vezmem na výcvik vojaka špeciálu. Zabehneme 6-kilometrovú trasu, naučíme sa poskadať padák a prejdeme extrémne náročnú prekážkovú dráhu. Nech sa páči, prvá časť špeciálnej série Jeden deň ako sa práve začína. Dobré ráno, prajem, ja som Michal, teším ma. A vítaj, Michal. A vítam ťa na pôde 5. pluku špeciálne učenie a výcvikové základne pre špeciálne operácie. A dneska by sme začali hneď z hurta s rýchlym presunom. A čo to znamená? To je prvá vec. No, to je, že v podstate v oblečení, tak ako vyzerá vojak, čiže Kanady, maskače, sa prebehneš. A v spoločnosti kurzu, ktorý nám teraz beží priamo na základni, a to je kurz Airborne pre 52. Výsadkový prapor. No a v podstate je to každé ráno. A takto by to nejak malo vyzerať. Začať telesnou, trošku sa prebehnúť, rozcvičiť a potom bude ďalší program. Na to, aby si zapadol medzi nich, tak si oblečieš toto. Kvítujem, že ste mi pripravili aj pekný menovku Malý Mišo. Nech zač a uvidíme, ako ti to pôjde. Dosť. Nebavím sa tam vzadu! Herborkus, pozor! Za mnou! Poklusom, klus! Očítame si! Ľava! Ľava! Raz, dva, tri, štyri, raz! Raz, dva, tri, štyri. Veľmi milo ma prekvapilo, že v tomto špecializovanom pluku 5. špeciálneho určenia sú aj ženy. Jediné, čo si zajtra nebudem cítiť, respektíve už o hodinu, sú nohy. Lítka si necítim už vôbec. Zdýchanie som ešte na tej pohode, ale dovolím si ho povedať, že trenér je masakrálny. A dobieham! Keď som opýtal sa, že kto nevládne, nech zdvihne ruku. Samozrejme, som bol prvý, kto zdvihol ruku. Tak na to, že dobre, tak pridáme. Tak sme pridali tempo. Super. Poďme, šprintom! Pridám! Poďme! Poďme, pridaj. Každý si nájde svoje miesto. Vydýchame sa. Ďakujem za beh. Ja ďakujem. Dáme si pomalý stretching, dobre? Dobre. Aby sme ukludnili telo. Takže ponaťahujeme sa. Rozkročiť nohy. Tak, predklon. A s výdychom sa natiahneme. Držíme. 8 až 10 sekúnd. A dobrá poznámka, čo som postrhol od vás, že všetko je to. Hlave. Psychika je najdôležitejšia. Keď človek psychicky odolný, fyzičku namaká. Tam nie je problém. Fyzičky sa dostane každý. Ale psychiku, pokiaľ nemám, tak je to veľký problém. Keď hlava chce, telo to spraví. Čiže je pravda, že tá vojenčina alebo ten výcvik aj zocelí akože psychiku toho človeka? Dá sa to natrénovať tak? Veľmi ťažko. Psychika pravdepodobne veľmi ťažko. Ten človek musí sám chcieť. Darmo chce inštruktor, ten, čo dáva povely, on keď chce, je to v podstate nepodstatné. Ten človek, ktorý vykonáva ten povel, musí chcieť. Ak on nechce, tak sa ťažko dosiahne nejaký výkon. Dobre, tak ďakujem za takúto ránu rozcvičku a predpokladám, že pokračujeme ďalej. Áno, samozrejme. Tak, ideme ďalej. Profesionálnym vojakom, keď sa chce stať, tak musí navštíviť rekrutačné stredisko. To sú v podstate zastúpenie armády v kontakte s civilom pre tých, ktorí sa chcú stať vojakmi. V podstate u nás beží aj program, ktorý je naviazaný na túto vec. To znamená, že keď niekto sa chce stať príslušníkom 5. pluku špeciálneho učenia, napríklad, tak môže ísť cez rekrutačné stredisko, ak bude vybratý ako jeden z možných kandidátov, tak je následne po základnom výcviku zaradený do tzv. Baby chaty. Je to taká prezývka toho celého programu. A vlastne niektorých mesiacoch sa pripravuje fyzicky a psychicky na výber k 5. pluku. A ten dôvod je taký, že človek, ktorý už má absolvované nejaké roky v armáde, už má predstavené nejaké skúsenosti aj s armádou, aj s fungovaním, ako to všeobecne v ozbrojených silách funguje,
a má už nejaké skúsenosti za sebou, čo sa týka nejakých taktických, možno nejakých iných tých skúseností, ktoré fakt treba. Musí byť trošku dozretý. No a týmto programom dávame šancu, aby mohli dozrieť u nás. Nachádzame sa v takzvanej padákovni, alebo teda miestnosti, kde sa ukladajú padáky. Ako môžete vidieť za mnou, jednotliví vojaci si ukladajú už padáky, my si to ideme samozrejme vyskúšať. Takže vpred! Tu budeš kontrolovať teraz podľa výrobného čísla. Tu je brašňa, tá má svoje číslo, hej? Ano. V súčasti jednoducho. Brašňa na záložný padák, nôž, hej? Zápisní. Výrobné číslo padáku plus tu sú jednotlivé čísla súčasti. Kruhový vrchlík, to je tá biela časť. Ano. A obal padáku, to je táto zelená. Spodná. A tu máme údaje, kedy bol vyrobený. Hej, pozrieme si, pretože každý padák má svoju životnosť a má určenú životnosť dobovo, to znamená počet rokov plus počet použití. Nakoľko sa môže použiť cvične a nakoľkokrát sa môže použiť ostro. A používa sa v prípade, že zlyhal hlavný padák, áno, ako záloha. Samozrejme, aby to vojaci nacvičili, tak majú cvičné zoskoky, kedy cvične otvárajú ten záložný padák, učia sa vlastne pri zoskoku, ako a kedy ho použiť. Máme skontrolované a ide prebiehať kontrola celého padáku pred balením. V tomto celom je zabalený, do tohto to teraz ideme zabaliť. Áno. To sa zase zmestí? Áno. Okay. Dá sa do toho pribaliť ešte šampanské. Dva poháriky, hej? No, poháre nie, lebo tie by praskli. Šampanské je pevné, takže dá sa do toho natlačiť aj to šampanské ešte. Máme to iskúšané. Vieme, že ten vrchlík má 24 polí, to znamená, že má 24 šnúr. 24 šnúr, Áno. A ideme si kontrolovať ten vrchlík. Hej, či tam nie je nejaká diera, nejaké poškodenie. Zodvihneš tú jednotlivú šnúru, zodvihneš ju hore, čo najvyššie. V podstate ty si teraz balič a ja budem pomocník tvoj. A kontrolujem všetky súčasti. Čiže pozriem si náberovú kapsu, či tam nie je nejaká diera. A ja kontrolujem celý vrchlík až do jeho vrchu. Tu je ďalšia náberová kapsa. Skontrolujem, poviem ti, že v poriadku. A ty bereš ďalšiu šnúru. Aha, áno, 23. A priložíš si ju. Hej. Tej prerošlej, jasno. Keďže ho máme skontrolovaný, to znamená, všetky súčasti sú v poriadku, môžeme si pripraviť na tzv. Prvé pole, to znamená, aby sme mohli začať baliť. Keďže sme pripravení na balenie, dáme inštruktorovi najavo, že sme pripravení, ideme na kraj stola. Čiže stojíme v základnom postoji a čakáme na ďalšie inštrukcie. Balenie začať! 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 Čiže si v pozícii baliča, to znamená, máš na starosti šnúry. Držím šnúrky. Nie šnúrky, šnúrky sú na topánkach, aha, tu sú šnúry. Dobre. Takže šnúry, vrchlíka, budeš chytať, budeš dávať sebe a prikladať lemovku na seba. Dobre, aby bola lemovka v rovine. Čiže začíname 13-kou? 13 na 12. A teraz ty priberáš vlastne druhou rukou, si chytáš šnúru, priložíš si. Ďalšie, čiže ide 14 a lemovku narovnáš týmto spôsobom a ťaháš smerom k sebe. Samozrejme, komunikujeme medzi sebou. Keď to mám správne, ja ti poviem, dobre, mám alebo v poriadku, alebo dobre, dobre a ty môžeš... A 4 priberiem zase... ďalšie. Áno. 15. Tu je dobré brať za stred toho pola, keď si ho pritiahneš a šnúru uchytíš vlastne do ruky. Máme uložený, pekne vyrovnaný, môžeme ísť prekladať s tým, že ideme na tretiny. Áno, čiže... Každý má svoju úlohu. Tvojou úlohou bude teraz položiť si sem ruku. Áno. Aby tie šnúry ostali v strede. Uchopíš kraj vrchlíka a teraz celý ten vrchlík preložíme. Celý preložíme až cez tú ruku. A tento kraj zahneme dovnútra jemne. Aby sa nám to nerozbilo, použijeme ťažitka. Hej, stačí jedno. Teraz tam, čo si dobre pamätám, boli, že dve červené šnúrky. Áno, jednotka 24, uchytím ich do rúk a idem až voľným koncom. Sa viem aj postaviť. Nevieš? Nie. Ale snaží sa. A jak je to správne teda? No, takto nie, hej. Tak?
Pevný postoj. A takto. Keď do teba udriem, aby si to zniesol. Nejdeš teraz do mňa skúsiť udrieť. Lebo to by bolo iba raz. Nachystanie na kontrolu? Áno. Dostávame to do hlavy? Áno. Vynikajúce. Tak čakám. Čakám. Nezabudňať. Pomocný balíč šponuje voľné konce. Hlavný balíč rozdeli voľné konce na predok, zadok, ľavú, pravú stranu a uchopí si šnúru číslo 24 a šnúru číslo 1. Čiže riadiaca šnúra musí byť dovonka na jednej aj druhej strane. Čiže tu máme. Áno. Teraz druhou červené. Rukou si uchopíš jednotku a 24. Áno. Tak. A prechádzaš na signál kontrola až meter od vrchlíka. Takže prejdi. Tým zodvihnutím si skontrolujeme polovicu vrchlíka, hej, či tu nie je niečo zamotané, skontrolujeme si tu 24 a jednotku, vidím, že je v poriadku, lemovky sú uložené na sebe, šnúry nie sú zamotané. Sebe. Ja si to naberem do konkrétnej vzdialenosti, čiže ešte trošku mi povol. Ty si zase natiahneš smerom k sebe, neboj sa, potiahni tak, a až naznač si vlastne, pokade budeš ukladať. Čiže ideme po tade to až. Tak, tu keď máš, nie, toto nepustí. Ešte nie, naspäť. Tie šnúry musia byť stále napnuté. Hej, pred háčikom. Teraz to znamená, že šnúry ti nevyskočia z toho háčika. A môžeš to strčiť dovnútra. Dôležitá vec, keďže nie si inštruktor a prebieha kontrola, tak nesmieš do toho dávať ruky. Nikdy. Uchytíme si vrchlík, aby sa nám to nerozpadlo. Tu zase smerovanie tých šnúr, aby išlo stredom. Mm-hmm. A pokladáme vrchlík až na hranu. Áno. Na hranu obalu padáku. Uložíme, dáme si ruku a prekladáme. Rozprestreme si to na celú plochu. Pekne uložíme. V podstate ide to dookola. Áno. Respektíve okolo každej strany, áno. A začíname proces zatvárania obalu. Ty brďo. Dobre, teraz ja vytiahnem pín a ty zatiahneš. Tiahnem, tak a pomaly ťahám, pomaly, aby tam nevzniklo teplo. Teplo, aby som nepopálil uzatváraciu šnúrku. Tak citlivé? Áno. Hm? Keď som to rýchlo, tak úplne cítim, že tam vznikne teplo. Vyzerá, že som to poskladal. Vyzerá, že áno. Tak teraz môžem povedať, že som si zbalil svoj prvý padák v živote a držím palce tomu, kto ho použije. Respektíve nepoužije. Výcvik špecialistu je iný ako výcvik u pozemných síl alebo u zručných síl. Už je to dané charakterom, že pozemné síly sú konvenčné síly, je to tá veľká sila, tá masa, ich učenie je iné ako u špeciálnych síl. To znamená, že my máme iné úlohy, ako majú, my máme nekonvenčné, my sme nekonvenčné sily, pôsobíme nekonvenčne. Špeciálom, ku príkladu na 5. pluku, musí prejsť základným kvalifikačným kurzom po nastúpení na 5. pluk, to je zhruba 4,5 mesiaca, a potom je 10-dňový výber, ktorý je hlavne pre bojovníkov. Tam je trošku skladba iná, ale v podstate je to také malé peklo na zemi. Čiže prejde nejaký čas, to znamená, že niektoré funkcie ten chalán dozrie možno po 5-6 rokoch. Čauko, ja som Michal. Čau. Mám odbehnutých 5,5 km, je zhruba nejakých 7 hodín ráno. Čo ma čaká pre Boha ďalej? Teraz si preveríme trochu tvoje také dynamickú fyzickú schopnosť, čiže prekážkovú dráhu. Ja ti budem vysvetľovať prekážky, ktoré budeš vykonávať. V podstate prvá prekážka, ktorá nás čaká, je tento tunel. Ja si myslím, že nemusíme ani otáľať, čiže môžeme sa rovno to pustiť, takže poď rovno do tunela. Takže poď, dávaj! Poďme! A pridaj! Však tu teče voda, ale tu je potopa! Po obruchu sa plás, rýchlejšie, neťahaj nohy za sebou. Dávaj. Pridaj, zahraj na tie nohy. A prvá prekážka, poď, drevená prekážka. Poď. To je ono. Poď. Máš. Ukažuje v tebe. Yeah.
Áno, áno, áno. Nerezal ploty nikdy v živote. Poď hore, hop. Poď, poď. Výborné, techniku máš zvládnutú. Super. Druhú najdlhšiu. Poď, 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 poď. Dávaj. Pridaj, pridaj. Behni dole, poďme. Behneš dole. Poď, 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 poď. Dal som to. Vládol si to. Modifikovanú trať, ako si pred chvíľkou povedal. Modifikovanú prekážkovú dráhu, áno. Modifikovanú prekážkovú dráhu som zvládol. Tá, predpokladám, že tá ozajstná pre naozajstných vojakov, lebo ja sa dneska len snažím byť, cítiť do kože vojaka, špecialistu, je predpokladám, že náročnejšia. O niečo. Rozdeľujeme ju na dve, veľkú prekážkovú, malú prekážkovú. Každá je v niečom, by som povedal, že iná. Táto menšia je za kratší čas v podstate prekonať rôzne množstvo prekážok na krátkom úseku. Tá veľká prekážková, znova sú tam odlišné prekážky trošičku, ale znova má tam každý vojak v podstate väčší čas na jej zvládnutie. Takže neznamená, že je ľahšia, ale je iná. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne a držím teda palce v trénovaní nás vojakov. A ďakujem. Je to pozorný človek, ktorý sa rád učí nové veci a v činnosti, ktoré sme vykonávali spolu, ako či už to bola ranná rozcvička alebo následné balenie padákov, zvládal s prehľadom. Čiže ako som hovoril, rád sa učí. Je síce trošku hravý a dáva ruky tam, kde nemá, ale po následnom upozornení tieto činnosti opravil a v podstate veľmi rýchlo sa naučil robiť podľa povelov a zodpovedne. Máme za sebou prvý diel zo špeciálnej série Jeden deň ako vojak. Dnes som si vyskúšal úlohu vojaka špeciála. Verím, že sa vám dnešný diel veľmi páčil a poviem vám, že je to dostatočne veľký hardcore, pretože ráno o 6.00 si zabehnúť 5,5 kilometra a následne na to, túto náročnú, pre mňa náročnú prekážkovú dráhu je fakt veľká záťaž na telo. Ďakujem, že ste to pozerali a čauko. Máme za sebou prvý. Je to len tu. A tu momentálne beží prievan.